ideme ďalej. Ideme Alpy. Vyzerá to tak. Nedal som ani raňajky, ani nič. Bol taký veľmi príjemný pár a ešte asi som málo postihnutý na to, aby som ich natáčala tak. Idem sa rozlúčiť a ideme do nejaké tie prechody horské. Tak snáď všetko v pohode. Natankujeme predtým, reťaz som včera namazal. Nezabudajte mazať. No tak no, poďme. Máme všetko asi, vyzerá to tak. Ja. Dankeschön für alles. Ciao, schon tak. Let's fucking go. Nič som to nenehal. Slniečko nás víta. Trošku zahrajeme gumy, zahrajeme motorku. Toto je tu krásne, ale ľudia. Fakt, že toto hore nejaký, nejdem to nazvať kláštor, ale taký zámkovo, novodobo prerobený. Veľmi zaujímavá architektúra toto. Len tak som očkom hodil a musím uznať, že majú to tu pekné. Dneska máme veľmi veľa vecí pred sebou. Mám tam nejaký ten Thuner Sea, za tým je ďalší nejaký Sea, ale neviem aký. Máme tam Grimsel Pass, z Grimsel Passu pôjdeme na Furka Pass. Z Furka Passu máme, v Taliansku, my máme Susten Pass. Máme toho kopu a ideme vlastne prejsť všetky tie najkrajšie priesmyky, čo sú vo švajčiarskych horách, no. Takže máme toho pred sebou kopu. Idete si hoci kde, hoci ako a furt vás prekvapí nejaký výhľad, že môžete na najmenšiu luku výjsť, čo tu je a z nej je nádherný výhľad na údolie, na... Toto je čo za hnus? Fú, tak do toho by som nesadol. Toto čo, nejaké tulipániky pestujú a takéto veci? Sme skoro v Holandsku tým pádom. No, ja som zabudol, čo som rozprával. Podľa mňa ja mám ADHD alebo niečo. Čo sa to krásne otvára, sa blížime už tým Alpám. Budem musieť potom ešte dotankovať niekde pred horami. Look, through the valley, through the trees, darkness with the leaves, you might just hear on the breeze. Trying to call to me inside the raises from the sun. Time has just begun, when spring is born and war is won. Hold me downward, wishing well a flick upon well. In this field of tears of both for years, I guess I found her. Made the earth shake, quaking, raising up the birth rate. Yeah, that's the Blair Witch waiting for me on the midnight staircase. Bareface, caught up in the... Ja určite nechcem 95-ku. Nemáte stovku? Majú stovečku. Len tam je. Teraz je otázka, či môžem natankovať. Uvidíme. Alebo... Zistíme, uvidíme. Dobre, hneď sa vám venujem. Dobre, ľudkovia, tak v skrátke. Dotankoval som a ideme hore na tie priesmyky. Chcem šetriť baterku, lebo mám asi 70%, takže chcem mať čo najviac priesmykov natočených a tak. Takže sa vidíme hore na priesmykoch. Ohoj, máme to tu. A poďme, borci, ideme, kolená, kurva. From the daylight. Running to the rich. I see him running
Pond Street, with the witch there, lace beaming eyes upon me. She blow my soul out, 100 times I tried to go down. Put the low light, low life on the cobblestone hat. Like the smoke rise, drift up underneath the black skies. Hold the race, hold the lace, can't escape the cat's eyes. Up in the dark too, speak stories on the half moon. With the harpoon, two hands upon my heart, I can't move. Why you do me like that? Lock my soul away for flame, like all I do is just rap. Got me outside, but look at inside. Smoke a window pane, still a shame. Starting trying to build a flame. Feeling straight, looking down, feel away. No wonder got my heart up on the dinner plate. Running to the witch, disappearing to the mist. Lost some time, my soul's adrift. Nádhera. Hola amigos, Belvedere je za nami, takže nazbierali sme sa, sme dvaja a ideme si to prejsť celé na Susten Pass. Takže poďme zase užiť zakrutky. No nič, my pokračujeme smerom Susten Pass a uvidíme, kde sa dneska dostaneme, čo budeme. To môžeš. A nejaký tunelík bude. No v tých tuneloch to je čistá krása.
Tak poďme teda. No dobre. Daj to srtočka, ja to dám takto na kraj. Alebo ja idem hen tam, kde je ten typek z tu GS-u. Poď aj ty, dáme si fotku. Nerob. Kámo. Čo ti jebe? To je proste koniec sveta toto, ty koko. To je iná nádhera. Čo si blázen? Starky, to je... Entschuldigen, kannst du? Aha, dívaj sa, typka nám fotku zrobí. To je ale z druhej strany to fotí typek. To nevadí. Hore ten sneh, kámo. Môžeš. A už cítim, že sme v nadmorskej výške, lebo mi začalo rosiť sklo. Aha, na ten vodopád, dívaj sa, ty kokos. Normálne už tomu ani nekurvím, iba sa kochám. A už sme asi na úplnom vrchu. Vyzerá to tak, že sme asi na vrchu už.
Tu je sneh. Ideme sa gulovať? Poďme k nemu. Proste halus. Toto je úplná halus. A tá výška, čo sme, počkaj, čo povedia hodinky? To asi ne. 2200. No a ja no. Našli sme offroad. Vymyslel to Paťo, ale iná jeba. Ideme sa hore pozrieť na ten sneh, aj keď tam asi nič nebude. Počkaj, pacnem tú fotku a ideme. No. Dostali sme sa do problémov. Ale je to pecka. Ideme teraz zo Susten Passu, kde ideme? Jak sa to volá? Tremola, že? Tremola a pôjdeme Vodar do Pass? Koko, to je nejaký ďalší. Pôjdeme tankovať, pôjdeme všetko. Aha, tu sú ďalšie veci, no. No dobre. Uvidíme čo, ako, kde, ako. Toto je brutálny výhľad. Halus. Halus. Čo ti jebe, aj napravo sa pozri do toho údolia. Je to tu krása, normálne ľudkovia moji, je to tu krása, pozerajte na tie výhľadiky. To je... Tu človek ani nemá čo rozprávať, tuto kolega mi to potvrdí, že to... Ani nevieš, čo tu máš rozprávať proste do toho, to sa len kochať. No, to fakt, jak si povedal, nedýcháš pri tom. No nič, ľudkovia, nám chčije a ideme na záverečnú 2-hodinovú cestu. Hádam, to bude fajn. Asi sa už nevybláznime, ale môžeme si konečne užívať výhľady. Je to také. A budú nejaké zákrutky, bude nejaký oný, ale máme to všetko za dažďa. Takže budeme aspoň príjemne schladení, nebude nám teplo. Čiže dotankovali sme a ideme tu doraziť dneska na nejaké pivsona, isto. Do piče, tak. Dobre, ja to odtiaľ to vycúvam. Jo. Šupa ho, dívaj sa, všetci sa už zbierajú. Poďme. A už len taký klídek, no. Oddychová jazdička. A... No, pootvorené plexi musí byť. Koľko strašne sa mi rosí táto helma. Ale som sa pozeral, že vraj existuje nejaká taká vec na... nejaká fólia alebo niečo také proti roseniu. Tak rozmýšľam, že to skúsim.
Ja som si zapol rain režim, teraz to je také zdochnuté, mám iba 60% výkonu. Oj, to je vracačka toto. Boha jo, to není... Nešmyká to. No, ľudkovia moji, ďalšia cesta, kde musíte ísť pozrieť, lebo proste toto je čisto zážitková vec. To tie presmyky tuto, čo majú, tak v Slovensku môžete tak na Janošikové diery sa ísť pozrieť akurát. A nie je to dačo takéto. Neskutočné. Tak, ideš tam pešo a nie na motorke, no. Naozaj to sa nedá s ničím porovnať oproti našim cestám. A už to ideme švácať na ubytko, máme to hoďko 46, ešte nám treba pivo a sme vybavení na dneska. Máme to okolo 400 km inak, čo je príjemné. Teda neviem, koľko si to mal ty, keď si prichádzal, ale ja to mám 400 na to ubytko, s týmto všetkým. No, už je Tremola za nami. Koľko toto je krásny mostík, Tremola. Sme kde si prdeli. Za chvíľku na ubytku 29 minút. Ideme ešte niekde do obchodu kúpiť ty vec. A už som unavený extrémne, čak ja som nič nejedol v podstate na obed a tak. Čiže už som unavený jak fráz, potrebujem doplniť trošku energiu do tela a doplniť vitamín chmel, lebo je to vyčerpávajúce. Akože úplne pohode zvládnutelné celé Alpy, ale no samozrejme nie sú celé, dobre, tie hlavné priesmyky, čo sú najkrajšie. Ale dostalo ma to a bez jedenia proste je to náročné, no ale stalo to za to. Musím povedať, že stalo to za všetku únavu a určite sa tu oplatí stráviť viac času, ako som strávil ja, ale je to také, že asi človek nestihne všetko vidieť za celý život. Jedna vec je otázka peňazí a druhá času. Čiže
Ale určite sa sem rád ešte niekedy vrátim. Akože však neodchádzam ešte zajtra ma čaká deň. Minimálne polka dňa. Uvidím, ako budem unavený, možno dám aj ubytko v Miláne, lebo chcem ísť ku moru, ale neviem, či sa mi to bude chcieť vrátiť. Záleží, koľko to je kilometrov. Ale ak to má byť 400 kilometrov, tak to mám uriči. Čiže tak. A vidíme sa v obchode alebo na ubytku. Dorazili sme, ale neostala mi že absolútne žiadna energia na to, aby som ešte niečo natáčal. Akurát som sa s dronom chvíľu pohral. Takže asi sa vidíme pri ďalšej časti. No. Nezabudnite tam dať like, follow, nejaký komentár. Čaute.